komediálnom seriáli s názvom Deluxe, ktorý si mimochodom nenechajte uísť ani dnes večer, z prostredia luxusného hotela hrá síce riaditeľku hotela, no v skutočnosti by to nikdy nechcela robiť. Prečo? Tak to vám už herečka Slovenského národného divadla Zuzana Fialová povie sama. A vy tu čo robíte? Nedal som vám takto pred troma dňami padáka. Jak to sa správate k svojim hostom? Čo? Pani riaditeľka. Bývalá riaditeľka. Je tu ubytovaná. Ako? Ako host. Skvelá herečka Národného divadla sa ako riaditeľka luxusného hotela Adela vo svojej úlohe vyžíva. Pravda je ale taká, že reálne by žiaden hotel riadiť nechcela. Nie. Bavilo by sa to? Nie, mali sme v rodine aj hotelierov a mali sme aj v rodine hotel a viem, aké to bolo pre tetu a môjho bratranca ťažké, museli v tom hoteli bývať a museli tam byť 24 hodín denne, aby ten hotel mal úroveň, ktorú požadujú, pretože ako náhle sa otočili doľava, tak napravo to prestalo fungovať. A tak je to aj v našom hoteli. Takže, akým nápadom chcete riešiť túto situáciu? Zuzana je okrem predstaviteľky hlavnej postavy aj spoluautorkou scenára. Postava riaditeľky hotela je naozaj prirastla k srdcu. Ona je hrozne dojemná pre mňa, tá postava, obľúbila som si ju a cítim k nej až takú nehu, pretože to je taký človek fér a príjemný a to je presne ten človek, ktorý, keď bola malé dievčatko, tak ešte na základnej škole v takých brýlkoch a taká šprtka a písala prezidentom všetkých krajín, aby zachránili planétu, aby nevypúšťali odpad do mori, aby boli ľudia na seba dobrí a ona je teraz dospelá a dodržuje všetky predpisy a pravidlá a rešpektuje všetky zákazy a myslí si, že keď to tak budú robiť všetci, tak sa nikomu nemôže nič stať. No akurát neráta s tým, že veľa ľudí má pokrútené myslenie alebo zločineckú myseľ. Erika Barkulová, televízia JOJ. Kráľovská opera suspendovala slávneho tenora, ktorého prezývajú aj druhý Pavarotti. Krátko po predstavení sa dotýkal prs z boristky, pričom si myslel, že opona je už zatiahnutá. No nebola. O celej kauze sa dočítate na našom showbizovom webe topstar.com.